Černo tam schovaný sa bál, lebo Mikuláši sme tak Černo si moc počúvať, vieš? To sa hovorí, deti, keď sa zvaží, ty si zlý ako čert. Nepodarilo sa, tamto daj na tú stranu. Ja nemám ten dojku, ja sa s ten káblom. Aha, áno. To je zase s tým káblom. Namiesto cibuláze. No, a tak cibuláze, to som dostal až povedz, bol väčší, už ten Mikuláš neprišiel k nám do izby. Prišiel len v noci, keď som tam postavil čížeň a boty. Musel dať. A tam mi dal, tam dal oriešok nejaký, kúsok čokolády, ale uhlie, zemiak, surový, cibulu. Ten chcete dať. To je čert z Mikuláša. To Mikuláš ne, ten Mikuláš mám čert. Daj mu to tam, nebol zlý. Nalož mu to tam. Víš? A tak som sa bál. A moja sestra, to bola staršia, to nebol Mikuláš, to bol náš brat veľký. Ja som videl, že má jeho boty. Tak sa bála, že sa kúkala na zem, tak povedal, že Mikuláš má obyčajné boty. Ako normálny Mikuláš, vidíš na tom obrázku tu, pozri sa. Tu má také zvláštne čižmy, vidíš to? A to, bola to poznať Mikuláša, že má zvláštne čižmy. A drží túto palicu v ruke, čo bola barla, a rozdáva čokoládu a také. Čert držíte vidli. Vidíš? Čert, čert drží miesto tej barvy, čo Mikuláš, takú dobrú zlatá, aby sa nikto neprikolil, je táto černá. On má také veľká vidlička, čo sa volá vidli, a s tým... Si nevidel, jak sa Mikuláš sa znáša? No, sa bojíme, my sa bojíme. A Andrej ten šajna sa tak znáša, lebo ten dobrý kutko, ten si zapáli vždy cigaretu, Mišel drží v ruke, a to stojí jedný. A to je Andrej. Kutko je Andrej. Ja som čert. No, to už teraz, keď ten čert potom príde na hovor, tak schováš tam niekam do rohu a budeš chytať mamu za soky, že jej, mama, nedaj ma tejto čerty tu. A čert povie, aha, ty si rozhádzal noviny. Bill! Ty si búchal mamu, házal si kolajnice. Tak ja ti teraz tam dám uhlie, cibulu a môžeš byť rád, že ťa nezomriem zo sebou do pekla, je to horko, ty ťa napikne na tú veľkú vidličku, opečel na ohni a spávaj párek. Musíš dať veľký pozor. Este ďalej rozprávam, to celé nepočúvajú. To celé si nepočula. Nepočul. Len také krát. Tak počuj, pri otce zákonu sa matúri. Že to počul. Otvoria sa, príde Mikuláš taký obrovský, tu je, a že musí skloniť hlavu. Stačí. Lebo neprejde cez dvere, taký vysoký, posledný kapre, tak buď ide cez dvere. Vidíš? Ale Mikuláš nie sa musí Je zohnúť, veľký. príde a začne schovať čert. A Andrej, tu si sedia fajči, čo je dobrý. A strach má. Čert má strach z Mikuláša, lebo Mikuláš je šéf, ale deti, čo sa borka, čo hádžu noviny, kolajnice, Hádžu. bijú ľudí, kričia, nepočúvajú, tí majú strach z čerta, lebo Mikuláš stačí sme tak, čert vyskočí s tým chvostom tu, chytí rovnú jak mačka, tu má tú vidličku a bere do pekla. Ale predtým, keď sú také polozové, keď sú úplne zle, tak dá uhlie, cibulu, surové zemiaky, to znamená, je to šupavškavé do špinavé, vieš, to je na celé do boty a čaká, že teraz, ak sa budete hneď jesť, miesto čokolády, lebo Mikuláš, vidíte, má v ruke balisto a všetko si robí tak. Ešte ďalej. To už nevládam, lebo sa ten bol, teče mi sopel. Co? Teče mi sopel v nosa, vieš. Poď tam ďalej. Ešte ďalej. Tak, Čo to znamená? teraz Že- musíš byť strašne dobrý. Nesmieš kričať, nesmieš házať veci. Búchať. Namiesto cibulu, namiesto Namiesto ne, papriky, namiesto papriky, ty bolo. Papa, gubko,
namiesto papriky a cibuli. To? Namiesto korene a cibuli. Áno, namiesto korenia. To je tak musíme zozerať. No. Také musné. Tak preto musí byť radšej dobrý, aby keď príde Mikuláš, tak slovne cez tie dvere prešiel, aby povedal, že Leo, ty si taký dobrý chlapček, všetci ťa majú rádi, ty robíš len dobre, ty neháčeš noviny, neháčeš kolajnice, nechodíš po nožkách von do blata, Počul. Nebije. Nebúchaš nikoho, vieš? Ty... Potom naraz. Ty si Leo bol taký dobrý. Ešte vieš, čo nás ten pesničku. Jak? Ten čerpul. Nie, Mikuláš to povie. Čert ten schovaný tu čaká, kedy Mikuláš spraví tak. Zober ho. Čo? Spíš. Na výhle. Alebo hodíte uhľa všetko. Ale Mikuláš to hovorí, že ťa pohľadí po hlave a povie, Leon, ty si bol taký dobrý, dostaneš malú čokoládu, aby sa ti pokazili zuby a pôjdeš zajtra do zubárovi potom, to ti nebežno dobre, vieš. Veľa ne. Možno trošku čokoládu, také malé palestry tam je. A to všetko zajtra, vieš. Ty musíš ale do zajtra teraz... Ešte bol namiesto papriku, namiesto cibulu, také musné. No. Namiesto drevo a... Namiesto čoky. Namiesto drevo a cibul, také musné. No vidíš? Také musné. No, a keď nebudeš dobrý, tak to môžeš tak mať. Čertie. No, čerti to dá. Čertie stále a nepočet prídu. Keď čertie to... Oni prídu. Prídu, keď si zlý. Nejsem zlý. Ne. Teraz nie, ale tak, čo si házal tie kolajnice, čo si vysypal tie noviny, čo si búchal mamu, čo si búchal kapku, čo si nepočúval, že pod zemle on, keď som ťa volal, tak to všetko si čertá píše, on vie písať, vieš, on píše s chvostom. On povie sa, keď to povie bližšie, ten chvost má ako štetec. Máme tu nejaký štetec. Nie má takú tyčku, má také, to namočí do farbe, s tým si to píše. Píše, to sa nedá zotrieť, taká farba zelená. On si všetko prečíta, že Leon hádzal kolajnice, Leon hádzal parkety, Leon kričal, a si robí také, zahákuje, povie, toho si teraz zober. Ale keď Leon bude dobrý. Ule, Petra, namiesto ule, namiesto ule, namiesto papriku. No. Také dusné. A potom keď je všetky, keď Mikuláš povie, ale ne, to on bol dobrý, bo všetko robí tak pekne. Keď ide von si dať vždycky boty. Máme dať pusinku, keď príde z roboty, keď ide do roboty dať pusinku. Neháže nič po stole, všetko je pekne vypapať. A povie prosím a ďakujem. To nemusí. To nemusí vôbec. Vieš to, to bolo super. Potom Andiel príde, zapáli si cigaretu a vypije kávu. Ne, vôbec. A trošku áno. Tak sa to páči u teba. Vieš? Troška áno. No. Tak Andiel, či to tak mama. No. Víš, jak to on prežíva. To je strašné. Tak zlato. Vieš, ale aby dostal taký rešpekt trošku. Ja viem, že to nie je moc ten hit, ale to sa tak vždycky robilo. No, keď sa tak vypráva, ale myslím, že to treba. Vieš, aby, no také, že čert príde, alebo čo ja viem čo, ale myslím si, že malé deti to ešte potrebujú. Trošku, áno. Keď to má v sebe toto, tak asi to potrebuje. Ja tiež neviem, čo to je.